Krásny deň všetkým, sledujte Markiza Backstage. Pardon, som zadýchaná. Dnes prijala naše pozvanie krásna Zuzka Čimová, nová moderatorka Telerána. Pozvala ma na svoj tréning thajského boxu a už teraz ľutujem, že ja som prijala toto pozvanie. Takže pokračujeme. Zuzi, ako dlho už chodíš na tréningy thajského boxu? Vieš čo, asi 2 roky. Myslím, že 2 roky alebo 3 to sú. Ondri, koľko je to? Môže byť. No 2, tak 3. Asi 2-3 roky asi. Čo ťa k tomu priviedlo? Nejako som zablúdila teda do týchto končín, lebo som chcela vyskúšať niečo nové. Tréner Ondrej je môj kamarát dlhoročný a vedela som teda, že to, čo robí, že robí dobre. No. Zuzi, si nová moderátorka Telerána. Inak takto sa máš za sebou. Máš za sebou už niekoľko vysielaní. Ako to hodnotíš? Nervozita opadla? Opadla. Ale tie prvé dni bola teda dosť intenzívna. Poď, Ondri, pokračuj. Tak dobre, poďme na to. Ako prvú privítam v našom ringu Zuzku Čimku Čimovú. Ej, to už som akože vyhrala, no. A ako druhú zavoláme Luciu Hlavu Hlavačkovú. Fíha. Fight!